pôjde cez. To už musí. Áno, dobre. Tak som špatne uvažoval, som myslel, že to mám urobené, nemám. Čiže musíš mať trim hore, aby ti to išlo aj tak? Ale musím mať, lebo tento nemá... Nie, tento je úplne jedno, lebo nerobí nič vôbec. Ja som ho mal na intre, tak... Brzdy fungujú, dobré. Jo, ne. To je stíhať. To nebude mať problém asi to startom týto. Kdeže, kde? Ježiš, tá stabilizácia, to gyro je bohovské tam na... 90%. Ja viem, miláčik. Zrovnaj sa, tak sa idem. Brzdy. Teraz brzdíš? Teraz už áno. Kanár bol hore, to som videl. No. A test? To má strašný ťah. Toto bude mať iný než štart asi, že? Toto, hej, toto. Jak to baterko. Keď priťahneš kanár, to musíš hore, že? No, toto, hej. Jaký kanár. Bože. 80%. Toto je štart. Taký kanár má? Áno, hej. Aby som ho odtrhol, vieš, keď išiel pomaly. Tomu keď založíš, tak to má. Hej. Len prvý štart chcem štartovať hentým smerom. Že keby niečo, nech to vyletí do pola. Nie do auta. Pre istotu. Ponaučenie z toho prvého. Kriste, to je iná dynamika. Oho. Dobre. Vieme, že umíš. Dobre. Asi dobre. Zle som ho otočil. Promiň, lásko, ja zapomnel. Ďakujem. Ešte raz mi ukáž ten kanál. Obrovský. A to máš iba pri štarte, áno? Áno, toto je... Možno ešte spomalené? Áno. Aby mi to neskočilo besne. A na pristáde mám takýto. Normál. Přistát normál. A na normálne lietanie to mám ešte urobené tak, že týmto. Iba kanár celuješ? Aha. Ako trim si dal na kanár. Áno, hej, tu.
Takže možno, že budeš ešte to tam robiť.